V tejto kuchyni sa práve pripravuje zbraň. Nápad najprv bol urobiť cestoviny s vajíčkom, so 6 veľkými vajcami. A potom sa nám to zdalo, že strašne veľa cestovín, tak sme tam ešte šupli karbonára omáčku. Táto zbraň, ktorej účinným prvkom je cholesterol, spôsobí výbuch ciev obete, ktorá sa toho dotkne. Explozív. Ideme na sebe urobiť pokusné nasadenie tejto zbrane v teréne.